Michalovciach začal druhý polčas zápasu 8. kola Fortuna ligy. Videli sme jednu zmenu, ktorú robí domáci tréner. Do druhého polčasu nenastupuje s 15-kou Stanislav Danko. Namiesto neho prichádza s 20-kou Oliver Podhorín. Takže takto vyzerajú zostavy. Žilina bez zmeny v bráne Volešák s jednotkou 9 Diaz, 10 Špalek. Ten dal gól a videl aj žltú kartu v prvom polčase. 12 kapitán Pečovský, 13 Hlohovský, 24 Králik, 25 Kaša, to je dvojica stopérov, 27 Mazáň, ten hrá na ľavej strane obrany, 34 Otubanžo, 45 Mabuka, 66 Káčer. Na striedanie pripravený Leško do brány, Denis Vavro s trojkou, 15 Valo, 17 Herrera, 18 Haskič, 23 Klec a 28 Mandiangu. Tréner hostí Adrian Guľa. Domáca zostava vyzerá takto: v bráne s 22 Kira, 7 Pérez, s číslom 9 hrá Kotora, číslo 10 Žovčák, ten videl žltú kartu, rovnako ako Sipľak s 13, v prvom polčase potrestaný žltou kartou. S číslom 16 hrá Mensák, 17 Kunca, s číslom 20 Podhorín, 24 Kostelník, 27 kapitán Sedlák a 33 Dávid Škutka. Píska hlavný rozhodca a bude z toho priamy kop pre domáci tím. Tu sme videli ten súboj a zrejme dostal hlavný rozhodca pokyn buď od zadného rozhodcu alebo od asistenta. Dokončíme zostavu domácich. Do brány pripravený Macej s 8 Grič, 11 Leško, 23 Weiss, 42 Kose a 66 Gusta. Trénerom domácich je Anton Šoltís. Tak, počkajme si na štandardnú situáciu. Opäť Žovčákov, center na zadnú žrť. Tam bol práve Podhorín, ktorý skákal na tú loptu, ale nebol z toho vyrovnávajúci gól domáceho tímu. Pečovský. Diaz. Lopta na pravú stranu. Špalek s problémami, ale nakoniec vybojoval aut. Hlavným rozhodcom tohto súboja je Boris Marievka, asistenti Tomáš Mokoš, Peter Kováč, štvrtý rozhodca je Dušan Sedlák. Povedzme si ešte polčasové výsledky z iných štadiónov. Trenčín Trnava 3-3, to je konečný výsledok. Slovan Mijava 0-1, Prešov Podbrezová 0-2. A na ďalších dvoch štadiónoch gól nepadol, takže Senica Ružomberok 0-0 a Vion Zlaté Moravce Dunajská Streda takisto 0-0. To sú priebežné polčasové výsledky z iných štadiónov. Káčer si pripravuje loptu. Domáci stavajú dvojčlenný múr. V prvom polčase bola Žilina častejšie pri lopte. Dokázala si vypracovať aj gólovú príležitosť. Pekný center z ľavej strany, ktorý poslal Mazáň, premenil hlavou Nikolás Špalek v 14. minúte. Teraz lopta uteká Žovčákovi za bočnú čiaru. Domáci potom na chvíľu pritlačili Žilinu, ale hostia využívali brejkové situácie. Jedinú vážnejšiu situáciu z domácej strany vyriešil Volešák, keď chytil krížnu strelu Stanislava Danka. Ale ten pri prečísaní mohol radšej voliť prihrávku. Pečovský. Pokračuje sa hre, to nebol faul na hostujúceho kapitána. Mensach. Ponechaná výhoda pre domácich. Pérez. Táto lopta už nebola presná a domáca akcia po pravej strane už je zastavená. Podhorín posúva loptu na Péreza.
Žovčák. Sipľak posúva loptu na ľavú stranu, kde je Kostelník. Prihrávka na Škutku, ten pripravuje streleckú pozíciu. Ešte prichádza prihrávka do pravej strany, kde je Kunca. A znova Kunca. Jeho center, ktorý nepríliš ideálne odkopáva Králik na rohový kop. Tak uvidíme, čo vymyslí Žovčák. Zatiaľ stopéri Žiliny ovládajú ten vzdušný priestor pred Volešákom. Aj brankárovi sa lepšie chytá, ak má istotu, že spoluhráči mu pomôžu. Žovčák z prvej teraz nádherne prihrával do 16. Tam bol súboj, po ktorom domáci hráč zostáva ležať, ale rozhodca púšťa hru. Hlohovský. Nepresná prihrávka. Kunca. Žovčák. Ďalší dobrý center. Škutka to skúša z otočky, ale Volešák má loptu v rukách. Stále sa hrá a stále domáci hráč leží v pokutovom území. Tu sme videli ten kontakt so stoperom Králikom. No, hráči trošku nervózne teraz reagujú. Vidíme tam strkanicu. Žovčák a Káčer sa pustili do seba. Vidíme aj asistenta rozhodcu, ako robí poriadok na ihrisku. Zrejme sa to nezaobíde bez nejakého kartového trestu. Tu už vidíme aj hlavného rozhodcu, ktorý sa bol pozrieť v 16. Tak, bude sa ošetrovať. Pérez ležal dobrú minútku v pokutovom území a opäť si sadá Marcos Calero Pérez. A zrejme pravé koleno to odnieslo ten stret s Králikom. Tu sme videli ten súboj. Domáci samozrejme žiadali 11, hlavne domáci diváci. Pokračovalo sa v hre. No a potom prišiel ten incident v strede ihriska. Uvidíme, ako to rozhodcovia vyriešia. Gól padol aj v Senici. Zdá sa, že toto bude kolo hostujúcich tímov. No a dokonca ukazuje masér, že bude potrebné striedanie, že Pérez nemôže pokračovať v zápase. Vidíme tam ľadovanie pravého kolena. Tu ešte raz ten súboj. A zrejme budú potrebné nosítka. Tu sme videli ten súboj. Ťažko povedať, takto na diaľku sa to a hlavne cez kameru veľmi zle hodnotí. Nechcem hovoriť ani o tom, či Králik naozaj zostrelil domáceho Péreza, či to bol faul na pokutový kop, alebo nie. V každom prípade rozhodcovia boli oveľa bližšie. Pérez teraz odnášaný na nosidlách. Videli sme tam chladiaci gel na kolene. Žovčák športovo vrátil loptu Žilinčanom a domáci budú zrejme druhýkrát striedať. Anton Šoltís už tam organizuje hráčov a vidíme, že sa na lavičke jeden z hráčov vyzlieka a pripravuje sa na vstup na hraciu plochu.
Takže Michalovce zatiaľ s 10 mužmi na hracej ploche a už vidíme, že každú chvíľu pri prerušenej hre sa bude striedať. Pérez teda nemôže pokračovať. Teraz je poriadna nervozita na trávniku a takisto aj v hľadisku. Pečovský. Diazovi uteká lopta pod kopačkou. Ale veľmi nepresná prihrávka ešte Hlohovský. Diazov center na vzdialenejšiu žrť, tam nie je nikto. Najbližšie k lopte mal Nikoláš Špalek, ale ani ten ju nezachytil. Takže Pérez odnášaný a na ihrisko príde s osmičkou Jakub Grič. A uvidíme aj tretie striedanie, odchádza Kotora. A na ihrisko príde Adrián Leško. Takže Anton Šoltís využil všetky tri možnosti na striedanie. V krátkom čase, po časovej prestávke, prišiel najskôr Podhorín a teraz Grič a Leško. Nedohral zranený Pérez, odišiel Kotora. A cez polčas, respektíve do druhého polčasu sa už nevrátil Stanislav Danko. Takže domáci vyčerpali striedania, Žilina hrá ešte v tej pôvodnej zostave a má k dispozícii 3 striedania. Káčer bude kopať rohový kop z pravej strany. Tam vzadu vidíme žilinských náhradníkov, ktorí už sú takisto v pohybe. Priamo pred asistentom Tomášom Okošom. Káčer a Hlohovský rozohrali Mabukov center. Tam bude Kira. Mensah. Grič si pripisuje prvý dobrý zákrok, z ľavej strany sa rúti domáci útok, ale nakoniec to Mabuka s Volešákom vyriešil. Sipľak beží za loptou. Káčer už loptu nestihne na hracej ploche. Slovan inkasuje ďalší gól. A Mijava vyhráva na bratislavských Pasienkoch 2-0. Rovnako tak Podbrezová Prešove 2-0. Ružomberok 1-0 v Senici. No a Žilina tu v Michalovciach takisto 1-0. Zatiaľ to vyzerá dnes na kolo hostí, aj keď Trenčín si pripísal bodík v zápase s Trnavou. Za remízu 3-3 a takisto v zápase Viln Zlaté Moravce, Dac Dunajská Streda, gól nepadol, tam je remíza 0-0. Nepresná prihrávka smerom dopredu. Z kopačky Roberta Mazáňa. V týchto chvíľach tempo trošku upadlo. Zrejme domáci priaznivci čakajú, že Michalovce pritlačia svojho súpera a strelia vyrovnávajúci gól. Kunca. Ale opäť nepresnosť. Diaz zastavil tú loptu, Hlohovský. Ani Žilina si presne neprihráva. Toto kúskovanie hry skôr vyhovuje hostujúcemu tímu, pretože hra nie je plynulá. Viac sa nehrá ako hra v týchto chvíľach.
Žovčáková dlhá lopta. Volešák chytá tento strelecký pokus, ktorý smeruje do stredu brány. Ale diváci samozrejme zatlieskali. Jakub Grič sa odhodlal z 18 metrov poslať loptu na žilinskú bránu. Nebol to zlý pokus, ale smeroval do stredu brány a tam bol pripravený Volešák. Lopta mala dobrú trajektóriu, len smerovala do stredu brány. Mazáň. Hlohovský vysúva Káčera. A nakoniec Siplák posiela loptu na autové vhadzovanie. Mabuka. Pečovský, ten otáča hru na ľavú stranu, tam je príliš prehustený priestor, to Žilinčania vedia. Hlohovský sa tlačí cez Kostelníka a píska sa faul. Tak, zrejme to bude Filip Hlohovský, ktorý pošle loptu do hry. Veľmi dobre vyriešená situácia. Martin Králik dáva gól, lenže ten neplatí. Tak, už tretíkrát Žilina dostala loptu do siete, ale iba jeden strelený gól. Zrejme to bol offside v tejto chvíli. Pozrieme sa ešte raz. Králik si tam nabehol, ale áno, v momente prihrávky bol za domácou líniou, takže tento gól neplatí. A toto je prvý neuznaný žilinský gól, ktorý strelil Otubanjo, ten druhý Králik, rovnako z offsideového postavenia. Už sme v reále. A vidíme centrovanú loptu na zadnú žrť, ale tam nie je nikto. Kto by zúročil ten center a Mabuka si poradil. Grič pred Špalekom. Mensah. Škutkovi uteká lopta pod nohou, to sú rozhodujúce chvíle a vidíte, ako sa Siplák teraz hnevá. Lenže Michalovce sa tlačia do zakončenia. Bude to ešte zaujímavé. Tak, Vion Zlaté Moravce strelil v Dunajskej Strede gól a domáci v jednom jedinom prípade teraz vyhrávajú a majú bližšie k 3 bodom. Zatiaľ je to jasne kolo hostí. Otubanjo posúva na Mabuku. Mabuka. Centrovaná lopta a znova sa píska offside. Ako by boli nabiehajúci žilinskí hráči trošku netrpezliví, majú obrancov pred sebou. Buď teda príde neskoro ten center a prihrávka na nabiehajúceho hráča, alebo to zosúladenie nie je dobré. No a len som povedal, že domáci majú bližšie k 3 bodom a už Dunajská Streda vyrovnala v Zlatých Moravciach na 1-1. Dias, Mabuka. Čistý zákrok, tak nakoniec nie. Adrián Leško fauloval podľa hlavného rozhodcu, ale zdalo sa mi, že domáci hráč číslom 11 zasiahol loptu. Samozrejme, rozhodca má oveľa lepšie postavenie. Tu sme videli ten zákrok. Ešte raz.
Špalek. Domáci ako keby sa trošku ponúkali, Otubanjo sa ale nakoniec v lopte nedostal. Chýba tomu väčšia presnosť na domácej strane, niekedy trošku zbrklo sa, ženú domáci smerom dopredu a prichádzajú o loptu už na stredovej čiare. Králik opäť domenuje vo vzduchu. Káčer. Špalek, Káčer. Vystúpil proti nemu Grič. Centrovaná lopta a bude z toho rohový kop pre hostujúci tím Podhorín. Dobre zakročil v obrane. Filip Hlohovský. Ak Žilina vyhrá v Michalovciach, tak zostane samozrejme na čele Fortuna ligovej tabuľky. Ako som spomínal v úvode, má jednobodový náskok pred Podbrezovou. Tá vyhráva u súpera 2-0, takže je predpoklad, že si pripíše 3 body. Ak Žilina nevyhrá, príde o prvú priečku. Ale tu je veľká šanca! Tentokrát už gól platí. Strelcom gólu Filip Kaša. Neuveriteľné, kde sa pohybujú stopéri Žiliny a kde si nabiehajú do akých priestorov. Ak to nie je Králik, tak je to Kaša. Pozrite sa, tento dlháň, nikým nebránený. Zadu bol ešte Otubanjo. Mohol pohodlne zamieriť a dáva gól. 67. minúta. 0-2. Strelcom gólu Kaša. A tu máme obidvoch stopérov pekne v detaile. No a zdá sa, že Michalovce prvýkrát na vlastnom trávniku v tejto sezóne prehrajú. Tu bol Kýra absolútne bez šance. Domáci brankár mal ďaleko, aby vybehol z brány a potom už na tú hlavičku jednoducho nedočiahol. Ďalšia menšia chybička v domácich radoch. Otubanjo získal loptu, ale strieľal z veľkej diaľky. A tak sa stav nemení. No, Žilinčania, zdá sa, naplňajú tie predsavzatia, pretože hovorili jasne o tom, že idú do Michaloviec zvíťaziť. Štútka pokrytý Králikom. Veľmi dobre to Diaz vyriešil, pustil Volešákov. Ďaleký výhod. Ale pre 16 končí žilinská akcia. Mabuka. Od Cipľaka sa odráža lopta. A tak Žilina môže upokojiť hru v 69. minúte. Žovčák posúva hru na pravú stranu a znova nepresnosť v prihrávke. Od Kostelníka išla lopta za bočnú čiaru. Takže loptu bude vhadzovať do hry Mazáň. Žilina strelila dnes 17. a 18. gól. V 8. zápase veľmi dobrá bilancia, viac ako 2 góly, priemer na zápas. O streleckej potencii Žilinčanov sa presvedčil aj Trenčín pred 2 týždňami, keď inkasoval 4 góly v Žiline na umelej tráve.
Žilinčania trénovali na prírodnom trávniku Budatíne. Pripravovali sa samozrejme na tento zápas veľmi zodpovedne, aj keď, opakujem ešte raz, mali hráčov vo výbere Jana Kozáka, teda Váčku, a takisto aj slovenskej 21, ktorá hrala najskôr prípravný zápas v Nemecku a potom kvalifikačný na Cypre, ktorý sme zvládli veľmi dobre. No, taká je paráda na žilinskej strane. Otubanjo. Diaz. Vidieť, že už sa Žilinčania bavia futbalom. Mazáňov, center na vzdialenejšiu žrť. Nakoniec Lhovský zakončuje vedľa. Opakujem ešte raz, už včera cestovali na východ hráči Žiliny, tak aby nič nepodcenili, ako povedal 41-ročný tréner Adrian Guľa, ktorý je dnes na lavičke MŠK Žiliny po 126. raz. Otubanjo. A toto bude rohový kop, pretože loptu zrazil Leško za zadnú čiaru. Kamera si všíma 5-gólového strelca Žiliny. Otubanja. Senica proti Ružomberku vyrovnala na 1-1 a Slovan dal kontaktný gól proti Mijave. To sú zmeny na ostatných štadiónoch. Tu Žilina jasne kontroluje zápas a teraz z toho bude ďalší rohový kop, pretože Kira už túto loptu nestihne. Tento center stiahuje Kira zo vzduchu. Nebolo to nič nebezpečné. V 9. kole, teda v tom ďalšom o týždeň, cestujú Michalovce do Trnavy. To bude ťažký zápas. Žilina dá hostí na svojom štadióne Senicu. Taký je program obidvoch tímov. V budúcom kole, v tom 10. potom Michalovce hrajú na domácej tráve tu proti Mijave. A Žilina cestuje do Zlatých Moraviec. Domáca akcia zastavená len za cenu faulu. O malú chvíľu začne záverečná 15 minútovka tohto súboja. Tu sme videli individuálnu prácu s loptou od Emanuela Mensaha. A opäť to bude Igor Žovčák, ktorý pošle loptu do toho nebezpečného územia pred Miloša Volešáka. Brankár Žiliny bez problémov sťahuje loptu. Diaz. Má dostatok priestoru pred sebou. Otubanjo si nabieha. Toto je offside, áno. Čakal som
na hvízd, pretože v zábere kamery som nevidel prvého asistenta, či zdvihol zástavku alebo nie. Podľa pohybu Jusufa Otubandža sa mi zdalo, že pokračuje v akcii, ale hvízd Borisa Marhevku zastavil tohto útočníka. S veľkým prehľadom teraz Ernest Mabuka vyriešil túto situáciu. Poslal loptu priamo do rukavíc svojho kamaráta a brankára Volešáka, tak aby mohol loptu chytiť do rúk, teda hlavou. No, dá sa očakávať, že Anton Šoltís niečo zmení v rozostavení hráčov. Možno príde hra na troch obrancov, posilní sa ofenzíva. Michalovce by potrebovali čo najskôr streliť kontaktný gól. 2685 divákov si našlo cestu na pekný Michalovský štadión. A ďalší pri monitoroch internetovej televízie Husté TV. Určite ste už zaregistrovali tú zmenu, že to naše spoplatnenie futbalu a hokeja už je zrušené, takže všetko máte zadarmo. Aj hokejovú Tip Sport Ligu, ktorá začala včera prvým kolom, môžete sledovať na našej televízii zadarmo. Mabuka. Kaša. A opäť do bezpečia k Volešákovi. Králik. A Hlohovského to bolo nepresné, navyše tá lopta bola príliš prudká, Filip Hlohovský nemal šancu sa k nej dostať. Toto vyzerá na šancu, ale Volešák si zakričal, ešte všetko kontroloval. Strelec druhého gólu Filip Kaša. Volešák sa v takýchto situáciách nezvykne míliť. Skúsený brankár, ktorý prišiel do Žiliny z Trenčína. No teraz to vyzeralo na zaváhanie, ale nakoniec to obrana Michaloviec vyriešila. Takže domáci priaznivci trošku strpli. Ak by boli hráči Žiliny dôraznejší, mohlo tam prísť veľkej chybe a inkasovaniu tretieho gólu z domácej strany. Na druhej strane už strelecký pokus zrazený na rohový kop a tak môžu Michalovce vrhnúť všetky sily do útoku. Opäť to bude Igor Žovčák, ktorý zahrá rohový kop. Centrovaná lopta, s ktorou mal Volešák trošku problémy, ale nakoniec ju rukou zasiahol. Lopta točená na zadnú žrť. Tak teraz množstvo súbojov pred pokutovým územím. Škutkova strela v páde, ktorú zráža Králik. Opäť Kostelník. Pred malou chvíľou to dobre vyriešil, poslal dlhý aut na prednú žrť. Lopta sa nakoniec dostala až na zadnú. Teraz center na zadnú žrť a práve pravá konštrukcia brány zachránila Žilinu od inkasovaného gólu. Volešák teraz už len očami tlačil loptu, aby z toho nebol gól. Pozrime sa ešte raz. Dobre vyriešená situácia od Kostelníka. Center ľavou nohou. A tam bola hlavička Podhorína. Lopta trafila pravú žrť. Tak teraz aj pani Šťastená sa neusmiala na domáce mužstvo. Chýbali možno
10 cm, aby lopta smerovala viac vpravo a bol by z toho gól. Hostia sa pochopiteľne neponáhľajú. S rozohraním lopty začína záverečná 10-minútovka tohto súboja plus nastavený čas. Bolo tam ošetrovanie Pereza, takže určite sa bude niečo pridávať k 90 minútam. Teraz ale Hlohovský. Mazáň. Hľadal centrom až dvojicu alebo trojicu hráčov pred bránou. Na bližšiu žrť odhlavičkovala domáca obrana na rohový kop. Hlohovský. A ďalší center na vzdialenejšiu žrť. Diaz si pripravuje streleckú pozíciu. Nakoniec lopta končí za domácou bránou. Videli ešte raz Diaza, ale jeho ľavačka nemierila presne. Dobre to Ivan Diaz vyriešil. Mal pred seba hráča, ktorý sa otáčal chrbtom. A tak ho vlastne to sťahovačkou oklamal, lenže zakončenie bolo nepresné. Pečovský sa vydáva na výlet po ľavej strane, zastavuje ho Kostelník. Teraz sa čuduje kapitán Žiliny, čakal rohový kop. Ale rozhodca ukázal, že sa bude zahrávať lopta od domácej brány. Leško. Opäť veľmi dobre postavené pavučiny hostujúceho tímu. Jediný Otubančo je na súperovej polovici, ostatní hráči zachytávajú pohyb domácich hráčov a tak je veľmi ťažké kombinovať medzi žilinskými hráčmi, ktorí sú veľmi pružní, dokážu naozaj veľmi dobre vyplňať ten prázdny priestor, kade by mali smerovať domáce útoky. Škutka hrať nemohol, pretože bol v momente prihrávky v offside a tak ani nejavil záujem o hru. Ak by sa dostal k lopte, tak by sa pískal offside. Mabuka, Špalek, Diaz. Opäť žilinská akcia po pravej strane. Mabuka zbieha s loptou, má dostatok času, center a Kira boxuje. Osemdesiata štvrtá minúta. Žilina sa každou sekundou blíži k zisku 3 bodov, ktoré jej zaručili zotrvanie na prvom mieste, aj keď len s jednobodovým náskokom pred Podbrezovou, pretože tá drží rovnaký stav Prešove, vyhráva 2-0 a zdá sa, že obidva týmy na prvých 2 miestach budú bodovať naplno. Uvidíme, ako dopadne Ružomberok v Senici, tam je zatiaľ nerozhodný stav 1-1. Práve Ružomberok je na 3. mieste. Teraz dlhý pás a opäť Volešák. Bez problémov sťahuje loptu pred nabiehajúcim Kuncom. Žilinská ukazovačka, ako tomu hovoria hráči, kedy voľný hráč preberie loptu bez ohľadu na toho, či sa postupuje dopredu alebo dozadu. Žilina kontroluje loptu. A domácich tak nepúšťa vlastne k ničomu. Veľmi dobrá práca s loptou. Individuálne sa presadzuje Špalek a triafa horné brvno. Nikola Špalek mohol pridať 3. žilinský gól a svoj 2. v zápase.
Kira len rozhodil rukami. Pozrite sa, krásny individuálny prienik až do pokutového územia a potom pravačka trafila horné brvno. A znova Nikola Špalek. Tak ten si teraz robí, čo chce s trojicou hráčov. Nakoniec jeho prihrávku domáci zblokovali a lopta sa odráža hráčom v modro-žltých dresoch Zemplínu Michalovce. Kostelník. Pravý obránca si zbieha po pravej strane, jeho centre sú veľmi dobré. Škutka podvihol loptu, súboj na zemi, ale čistý a bez porušenia pravidel. A Žilina teraz má otvorený priestor pred sebou. Na ľavej strane dvaja nabiehajúci hráči. Hlohovský spracováva presný pas. Už to doplňa Káčer a takisto je Mazáň. Je tam samotný Kostelník. Ale Žilina radšej podrží loptu. Pečovský nevedel o Mensahovi za sebou a tak stráca loptu. Žovčák. Trafil Viktora Pečovského. Rohový kop. A domáci hráč číslom 10 čaká, kým jeho spoluhráči prídu do pokutového územia. Volešák teraz nevybiehal na ten center. Domáci sa k zakončeniu dostali, ale tá hlavička nebola presná. Skončila až na tou ochranou sieťou. Striedanie na strane hostujúceho tímu, odíde Jusuf Otubanjo. No a namiesto neho príde s 18-kou Nermin Haskič. Vôbec prvá zmena, ktorú robí Adrián Guľa v tomto zápase. Tu sa pozrieme ešte raz, ako Otubanjo dopravil loptu do siete, ale gól neplatil, pretože v momente strely bol v offside. A tak sa gól neuznával. Tak ako Králik, rovnako z offsideového postavenia strieľal do brány a ani ten gól neplatil. Že Žilina 4-krát dopravila loptu do siete, z toho 2 góly rozhodca uznal ako regulérne. A zaujímavosťou je aj to, že obidva góly dala Žilina hlavou. Ako by domáci nezvládali situácie v pokutovom území, po centri z ľavej strany dal gól Špalek hlavou v 14. minúte a rovnako Kaša po centri z pravej strany zasunul hlavou loptu do domácej brány. A znova prenášanie ťažiska hry zľava doprava. Žilina má voľných hráčov, ako by Michalovce už nestíhali obsadzovať hráčov v neónových dresoch a tak si Žilina v pohode kombinuje. A vytvára si aj šance. Diaz si pýta loptu na zakončenie, už je tam prehustený priestor, Pečovský opäť posúva loptu na perifériu. Káčer. Toho už si Pľak odzbrojil. No, práci s loptou a v situáciách 1-1 majú jasne navrch hostujúci hráči. Ďalšie striedanie na strane hostí. Na ihrisko príde s 15-kou Kristián Valo a odíde Filip Hlohovský. Takže druhá zmena. Adrián Guľa dáva šancu aj ďalším hráčom z lavičky. Kristián Valo je ročník narodenia 98. 2. júna oslávil teda 18 rokov. Po
Pozerám sa do žilinskej súpisky a Kristian Valo je najmladším hráčom, ktorý dnes pricestoval v žilinskom drese do Michaloviec. Brankár Leško, ročník narodenia 97, rovnako tak Špalek 97. Káčer to je ročník narodenia 96. Žilina dáva šancu hlavne vlastným odchovancom, ale aj ďalším hráčom. Riadnym obladením prešiel žilinský káder. Čo je veľmi sympatické, vedenie žilinského futbalu držalo Adriana Guľu na poste trénera aj v čase, keď sa nedarilo Žilinčanom. Stále má dôveru tento veľmi skúsený futbalový odborník, ktorý prišiel z Trenčína do Žiliny, aby tu zapracoval hráčov z akadémie do zostavy. Veľmi správna cesta, ktorú nastolili v Žiline. A lavička tesne vedľa. Nermin Haskič posielal loptu po tomto centri z pravej strany. Opäť mal dostatok priestoru. Až potom k nemu pristúpil Podhorín. Hrá sa nastavený čas. A zrejme Žilinčania takýmto spôsobom hry dovedú tento zápas do víťazného konca. Očakával sa Michalovský tlak v závere stretnutia, ale ten neprichádza. Káčer sa veľmi dobre vrátil. Spolupracuje s Volešákom. Je tu záverečný hvist po 2 nastavených minútach. Rozhodca Boris Marevka končí zápas, v ktorom Žilina potvrdila úlohu favorita. Vyhráva v Michalovciach 2-0. Michalovce si pripisujú prvú prehru na domácom trávniku v tomto 8. kole Fortuna ligy. No a pre Žilinu je to 6. víťazstvo. Tu je prvý gól, ktorý padol v 14. minúte po centri z ľavej strany. Hlavičkoval presne Špalek a poslal hostí do vedenia. Tam prišla séria neuznaných gólov, ale poisťovací a upokojujúci druhý gól prišiel z hlavičky Kašu v 67. minúte. No a Žilina si postrážila tento dvojgólový náskok až do konca. Takže zostáva na čele tabuľky s 19 bodmi. Michalovce zostávajú na 8 bodoch a budú čakať na to, ako budú hrať ich bezprostrední